Veľká noc je za nami, semester sa nám pomaly chýli ku koncu a v priestoroch študentskej rady opäť prebieha študentská kvapka krvi, kde študenti môžu prísť darovať krv. Chceme sa vás opýtať, čo by mal urobiť prvodarca, ak chce prísť darovať krv? Prvodarca musí byť dobre vyspatý, odpočinutý, nesmie byť predtým deň nejaká záťaž, čiže by nemal športovať deň predtým a dostatočne sa napiť. Ideálne je už aj deň predtým dostatočne napiť sa tekutín, aspoň 2,5 litra denne vypiť. A ak ide ráno darovať aspoň 0,5 litra, čím neskôr ide, tým viac vody a neprísť na lačno. Hej, niekto si myslí, že treba prísť na lačno, ale nie. Treba si dať len nejaké ľahké raňajky, pečivo alebo nejaké ovocie a vynechať mliečne a ťažké masné jedla. To je dôležité. Bolo tu 12 darcov, jeden bol vyradený a zatiaľ je to v pohode. Každý oddaroval, nie sú ani kolapsy, nie sú nevoľnosti, čiže sú aj dobre pripravení, takže zatiaľ to ide v pohode. Dobre. Pokiaľ nestihol prísť dnes, kde by sme vás mohli zastihnúť? Môže prísť ku nám normálne do novej nemocnice, sme v poliklinickej časti, dole na prízemí, Národná transfúzna služba. Od pondelka do piatku, do tej druhej, utorkami sme aj do 17. Ale odporúčam, ak je to prvodarca, aby prišiel čím skôr z rána darovať. Tedy je to najlepšie. Prečo si sa rozhodol darovať krv? Tak keďže som aj zo študentskej rady, tak som chcel prísť podporiť študentskú radu, ich akciu, ktorú robia. A aj pomôcť ľuďom vlastne s darovaním krvi, pretože není to môj prvý odber, bol som už dvakrát. Bolo to prekvapivo rýchle a to je super. Plánuješ prísť aj na budúce? Určite a viackrát. Daruješ krv prvýkrát, alebo už si bol viackrát? Toto tu je moje šestýkrát poradí. Ako sa cítiš po darovaní krvi? Celkom dobre, bolo to rýchle, bezproblémové. Prekvapivo málo ľudí, čiže celkom fajn to bolo. Ako hodnotíš dnešnú akciu? Tak dnešnú akciu hodnotím. Bola slabšia účastnica, ako sme čakali, ale sme radi za tých pár ľudí, čo prišlo, že nejak pomôže zachrániť životy. Verím, že to pomôže. Máme pri nich pripravené nejaké pomocenie a takto. Bol si aj ty darovať krv? Áno, bol som. Tentokrát bol 13. krát, čo som bol darovať krv. Máš nejakú radu pre tých, ktorí sa boja prísť a chceli by? Tak určite nemusia sa bať to, aby prišli. Pre študentskú televíziu z darcovského kresla Juraj Kanuščák.